Milá, široká golfová verejnosť, srdečne vás vítam na ďalšom golfovom kurze organizovaným Golf klubom Hroň, Spiritual Golf klubom Hroň. Zvlášť teda vítam všetkých členov našho Spiritual Golf klubu. Nachádzame sa v Antwerpách, máme tu špeciálnu časť našej série. A je taká špeciálna, že sa koná bez účasti Hroňa, takže aj nemôže byť zaradená do štandardného číslovania. Takže je to čisto bonusová časť. No a aby som vám trošku objasnil situáciu, ktorá sa tu deje, tak mám tu dve palice s číslom 3 a 7, keďže 3x7 je, ako vieme, 21. No a pôvodne som si chcel zobrať celý set, ale stala sa mi taká nepríjemnosť, že sa mi pokazil môj golfový vozík, takže na presun medzi jednotlivými jamkami by to bolo trošku nepríjemné nosiť to, takže som sa rozhodol, že zoberiem iba tie najpraktickejšie, teda 3 a 7 ako na zahranie takých priemerných úderov, ktoré taký bežný hráč nášho Spiritual Golf klubu Hroň môže zahrať. No a ako vidíme, za nami je budova Justičného paláca, tam. No a je to taká pekná moderná budova, ako vidíme, a tam sa rovno nachádza aj naša prvá jamka, no tak poďme sa tam pozrieť. Nachádzame sa pred budovou tohto paláca, tu je hlavný vchod. Ako vidíme, nie je tu hlavne žiadny strážnik, čo je pre nás asi najdôležitejšia správa, pretože ako je iste známe, strážnici sklenených budov nemajú veľmi radi golf. No a tak tu sa nachádza odpol prvej jamky. Bude smerovať tamtou ulicou z tohto bodu. Vidíme, tu už loptička je nastavená. No a jamka je kdesi tam zhruba v polke tej ulice. Tak pozrieme sa, ako sa im bude dariť. Je dosť možné, že sa ani nepozrieme, lebo bojím sa, že celkom sa obávam, že je tam dosť veľa sklenených vecí po ceste. No a je možné, že to prebehne, jednak že prebehne hop, že nejaké sklenené veci sa premenujú na rovnaké veci. A tak je možné, že toto video bude vystrihnuté. Takže kebyže sa náhodou nevidíme, tak zatiaľ sa vidíme pri ďalších odpaloch. Ja sa preto len pokúsim však odpáliť, snáď sa mi to podarí a možno, že aj nebude treba vystrihnúť. Od nášho Justičného paláca sme sa úspešne dostali až na našu spomínanú elektrickou trať. Že to je ona, ale prebehol hop, električka nám prešla loptičku. No takže, ale ja mám našťastie ešte jednu, takže len si pripíšeme minúsko a ideme na ďalšiu jamku. Presúvame sa na ďalšie odpalisko, teda jamka číslo 2. Ktorá sa nachádza pod takýmto krásnym oblúkom. Dostal som sa do také jemne zapeklitej situácie, ako vidíte, podarilo sa mi dostať, i keď na veľa pokusov z pieskovej priekopy. Nachádza sa takáto asi 8 metrová pasca. No a odtiaľ to až tak nevidno, ale loptička uviazla na nej, takže musím to tam ísť zahrať. Takže držte mi palce. Vybral som si palicu s číslom 7, pretože je 7x7. No žiaľ, nejak to nevyšlo, takže musím sa pokúsať ďalej. Tu máme loptičku. Hop. Teraz ideme utekať pred loptičkou. No zasa to nevyšlo, ale tak verím, že raz sa to podarí. Ako vidíte, v diaľke je nástraha, ktorú sme už úspešne prekonali. Teraz sa už nachádzame konečne uprostred kruhového objazdu, do ktorého sme sa dostali na 3 rany pod pár. Je tu tento krásny oblúk. No a už vidíme, že golfová palica číslo 7 označuje miesto, kam máme trafiť loptičku. Vidíte, jednu som tam už trafil. Ale ešte tam je ostáva druhá, ktorú tam musím ešte pridať.
No a zhodnotím to tak, že na túto zapeklitú situáciu by sa najviac hodila asi golfová palica s číslom 3. No tak ideme sa pozrieť, že ako sa mi bude dariť. Tak, držíme si palce. No, takže to je moja golfová palica. Čaute. Ako vidíte, nie je to také jednoduché, sa to zdá. Áno, ako vidíte, skoro na prvý pokus sa mi to podarilo, takže je to tam. Konečne sa loptička dostala do jamky, z druhej loptičke, no a ideme pozrieť na ďalšiu jamku. Áno, vidíme krásny odpál. Dostali sme sa na green, takže je to veľmi pozitívne. Problém však je, že už som zabudol, kde tu je jamka. A ako vidíme, ten green je taký pomerne monochromatický, takže skúsim ho pohľadať. Už ho vidím, dobre, takže ideme zahrať ďalší odpal. Ale je to krásny úder, opäť. Pozrieme sa, ako sme ďaleko od greenu, teda od jamky, alebo na greene už sme. No tak, jamka sa nachádza kdesi tam. No ako vidíte, ešte to bude predsa len nejaký ten kúsok. No tak čo, ideme sa pokúšať ďalej, no čo nám ostáva. Jamky číslo 3 a 4 boli celkom jednoduché, takže na tomto videu zväčšiny nebudú. Jamka číslo 4 sa nachádzala na takomto komplikovanom systéme z drevených domčekov. No a teraz ideme na jamku číslo 5. Teraz sa nachádza pod tamtým stromom, týmto. Už tam je aj jedna loptička, veľmi ju nevidno, ale je tam taký bielý bod. Je bielý bod. No a triafať budeme z druhej strany, teda odtiaľto. No, tak sa ideme teda pozrieť, že ako sa mi bude dariť. Opakuje sa nám štandardná problematika, že nevieme nájsť loptičku. Ako vidíme, je tu prvé hop a následne aj úspešný odpal. Takže loptička letela ponad tieto monumenty a letela až k stromu, ku ktorému som chcela, by letela, ale letela žiaľ nie tak, že v týchto miestach by pristávala. Avšak letela tak, že smerovala zhruba tam na tie domy. Našťastie ten strom tam stál pevne a trafilo to doňho, takže sa to odrazilo a je to niekde v kope listia, čo mi pripomína, že hľadať loptičku v kope listia je hľadať ako v kope snehu. Tento raz to skončilo celkom dobre, lebo síce som nevedel nájsť loptičku, ale zacítil som volanie divočiny. Ja som potom zistil následne, keď som obišiel tieto kríky, že je v nich loptička, takže pokúsim sa opäť zahrať teda ešte ďalej, lebo ešte stále mi trvá môj ťah. A možno sa zmestím ešte do tých avizovaných 3 podpár, ktoré udáva organizátor podujatia ako rekord tohto turnaja, takže idem to skúsiť. Stále bezvedno do tuku, vy ju nevidíte, ale tá loptička tam naozaj je, tak ja ju idem odslaviť.
áno, vidíme, že som sa dostal na stred nohy, teda nie na green, ale na brown. Tak a ešte mám stále šancu zahrať rekord podujazdia. Takže nasledujú posledné pokusy, už to iba tam doklepeme do jamky a už to bude dobré. Hop! Vidíme, že sa mi to podarilo opäť. Skutočne obidve loptičky sú už v jamke. Problém však nastal pri zahrávaní cez tento závodný green, ktoré ako vidíme vyzerá celkom bezpečne, ale keď tam padne taká loptička, tak je aj dosť problémom zahrať, ako vidíme. Sa na to pozrieme detailne. Opäť spravíme hĺbkovú analýzu. Tak je problém celkom zahrať, lebo no vidíte, ale predsa len dá sa to, ako vidíme. Je to naozaj možné, takže s golfovým klubom Broň ideme na ďalšiu jamku. Odpaliskou jamky číslo 7 je v takomto altánku. No a trasa loptičky bude taká trošku opäť náročnejšia, pôjde to cez takýto park. Problém môže nastať pri tejto vodnej priekope, avšak ja dúfam, že sa to obíde bez újmy na loptičke. No a keďže je tu tak dosť veľa ľudí, tak vidím to tak, že asi sa tu videá natáčať nebudú. Budem rád, ak to zahrám. No tak čo mi ostáva? Tak ja sa s vami asi rozlúčim. Ďakujem vám za pozornosť. Som rád, že ste ma sledovali. A dúfam, že sa stretneme aj v ďalších kurzoch v Antwerpách a možno aj nejakých iných mestách. Dúfam, že ste sa naučili nové golfové maty, pretože tie sa vám veľmi zídu. Taktiež vyslovujem veľkú nádej v to, že sa čoskoro opraví môj golfový vozík a môžeme si spestriť moje filmové dokrutky aj z veľmi bizarných miest, nielen z takýchto obyčajných v okolí môjho bývania. Takže do ďalších kurzov vám prajem dobrú chuť.